Príjemný dobrý večer, priatelia. Srdečne vás vítam v našom vynovenom, zrekonštruovanom stredisku kultúry. My ako zamestnanci sa tu cítime výborne a ja pevne verím, že aj vy sa budete rovnako krásne a príjemne cítiť. Ja si vás dnes dovolím osloviť aj ako gratulantov. Takže, milí gratulanti, ako všetci viete, dneska je výnimočná udalosť. Pán Gruň sa dožil krásneho životného jubilea, ale to nie je všetko. On má dnes ešte aj meniny. Čiže jeden darček nestačí. Dúfam, že ste na to pripravení. Milé dámy, vážení páni, takisto ináč si dovolím privítať aj úžasných účinkujúcich, však my tu máme samé ESA. Čiže naše stredisko kultúry je na toto síce zvyknuté, ale vždy veľmi poctené. Takže ďakujem veľmi pekne, že ste všetci tu s nami. A skôr ako začneme, dovolím si privítať a pozvať ku mne na pódium starostu mestskej časti Bratislava Nové Mesto, pána Rudolfa Kuseho. Príjemný dobrý večer. Ďakujem pekne, milé dámy, milí páni, milá pani Gruňová. Dnešný večer je naozaj výnimočný. Výnimočný aj pre nás, našu mestskú časť, Bratislava Nové Mesto, pretože náš dnešný oslávenec, majstro Dušan Gruň, je našim občanom, Kolibčanom a Novomešťanom. Preto mi dovolte, aby som v mene našej mestskej časti, v mene svojom i v mene vašom, lebo dnes sú tu tak fanúšikovia, ako aj priatelia a ľudia, ktorí obdivujú Dušana Gruňa, poblahoželal a vlastne už aj pozval na pódium, pretože dnes sme neprišli počúvať moje slova, ale sme prišli zdať úctu, česť a rešpekt dnešnému oslávencovi, ktorý má dnes meniny a zároveň oslavujeme jeho nádherných 80 rokov. Pán Dušan Gruň. My sa poznáme už nejaký ten čas. Bolo mi vždy cťou, že ste vystupovali na našich koncertoch, ale nielen tam, vy ste doma na Kolibe, a teda vystupovali ste aj v našom dennom centre, ale nie ako host, ale ako domáci. Za čo som veľmi vďačný. A síce sme sa kvôli korone už nejaký čas nevideli. Myslím, že dvojnásobne vďačný som za dnešok nielen ja, ale aj všetci vaši fanúšikovia. Ja pána Dušana Gruňa poznám ako človeka s veľkým srdcom a človeka, ktorý má zmysel pre humor. A priznám sa, vždy som mal rád, okrem teda Plavoblásky, jednu vašu pieseň. A tam ste vždy spali jeden taký žart. Namiesto dom ste povedali Gruň. A tak som si na to zvykol, že jedného dňa na jednom koncerte, nepovedali ste to, tak som išiel za mňa, hovorím, majstro, prosím vás, ten žart musíte spraviť, už ho všetci čakáme. Takže verím, že aj dnes sa ho dočkáme. Ešte raz blahoželáme a ďakujeme, že ste prišli. Budem fúkať. Takže. A toto je darček biosféra, o ktorú sa netreba špeciálne starať, rastlinky v biosfére. Takže Dušanko, to je od strediska kultúry pre teba, aby si mal aj na nás pamiatku, že vždy tak krásne a úžasne u nás účinkuješ. A ja ti som veľmi vďačná, že si si vybral práve naše stredisko kultúry na tvoju úžasnú jubilejnú oslavu. Ďakujeme veľmi pekne. Nech si zdravý. Ďakujem veľmi pekne, milí priatelia, za tento krásny aplauz. Ja prídem ešte raz. Som rád, milí priatelia, že môžem byť tu medzi vami, koľko vás tu je, až som dostal trému. Nož, ale som prišiel hlavne preto, aby som vám niečo zaspieval. Tak načrel som do dávnej, dávnej minulosti, keď tu v Bratislave som nahral pesničku Do kopca liezne nezmyslom,
keď hrmí a hrmí a hrmí, takže si ju môžeme vypočuť. Tí, ktorí to poznajú, môžu si zaspievať so mnou. Táto pieseň má trošiš takú možno tristnú históriu, pretože text napísal pán Vít Ilek a v roku 68 emigroval. To znamená, že pesnička už nemohla byť vysielaná. Ale tie dva roky, ktoré išla, tak tie sa zapísali v jej análoch tak, že ju poznám ešte až do posiel, že som ju nezabudol. Tak do kopca liezie nezmyslom a hrmí a hrmí a hrmí. Amen.